Dobre, vážený, vieme, čo ideme robiť? Jasné, jedná sa o kontúzne poškodenie obličky. Podľa snímku je oblička zrela na odobratie. V poriadku, vieme, aký postup? Jasné, po slepiačky. Áno, samozrejme. Môžeme začať, len si povedz. Fajn, môžeme začať. Skalpel? Ja ťa zmlátim, že to stuchne. Počujete, niečo hovorí? Čo to hovorí? Súka jedna. Počujete to? No dobre, ale musíme začať, aby sme mu nerobili anestézu dvakrát. Skalpel. David? Áno? Môžeme teda určite začať, áno? Ak potrebuješ nejaký čas... Akože toto čo je? Chce ešte niekto preušiť operáciu pred jej začiatkom, alebo nie? Čo má toto znamenať? No vážne, pýtam sa. Do toho! Takže nikto nič? Fajn, môžeme začať. Skalpel. Prepáč, ja som... Pozri sa, to, že som dnes nevstal pravou nohou z postele, neznamená, že ma to môžeš podrývať. Čím skôr začneme, tým skôr skončíme a tým lepšie pre pacienta. Skalpel. Dobrý deň, pani Kučerková. Ako sa cítite? Hovorila som to. Prosím? Hovorila som to. Čo? Otcovi, že tam nemal dávať tie šmikľavé kachličky. Vedela som, že sa niečo stane. Len sa upokojte, musíme sa porozprávať. Porozprávať? O otcovi? On zomrel? Len pokoj. Tak žije, či nie? Podľa mojich informácií z operačnej sály je jeho zranenie síce vážne, ale lekári urobia všetko, čo je v ich silách. Aby ho zachránili. No isté, že. Povedzte mi, je to vážne? Ale veď práve teraz som vám povedala... Ale ako vážne? Mohol by otec zomrieť? Tak ja verím, že to nie je až tak zlé. Podobné operácie zvyknú dopadať dobre, takže žiaden strach. Ja som vám iba prišla povedať, že ste v poriadku. Zažili ste šok, ale keď vám dotečie infúzia... Môžem zavolať synovi, prosím? Samozrejme. Nech sa páči. Nechám vás. Miško, si v poriadku, ako sa cítiš? Povedal si v škole niekomu niečo? Dobre, hlavne mlč. Nikomu nič nehovor. Ako vždy. Pekný deň. Karin Kučerková? Áno. Som doktor Veľko, operoval som vášho otca. Ja viem. No a ako to dopadlo? Bude v poriadku. Tak to je skvelá správa. Áno, skvelá. A operácia prebehla bez komplikácií? No, pánovi Kučerkovi sme žiaľ museli odoperovať jednu obličku, ale nie je to žiaden koniec sveta. Mnoho ľudí žije s jednou obličkou spokojný a plnohodnotný život. Tak to sa teším. Aj my sa tešíme. Sestrička, ešte jednu 500-ku plazma aj tu. Dajte, ďakujem. Nech to bude. Možno na sekundu? Všimla si si jej zvláštnu reakciu na to, ako dopadla operácia? No, máš pravdu, že sa tvárila dosť čudne. Ako keby mala v očiach nádej, že jej otec zomrie. A pritom tiež vykazuje aj známky psychického týrania, možno aj bytá. Myslel som si. Čo? Tesne pred operáciou, keď sme Kučerkovi podávali anestézu, tak začal čosi šepkať a keď som sa naklonil bližšie, tak to znelo ako zabijem ťa, ty svinia, ja ťa tak zmlátim, že zdochneš. Potom nasledovali nadávky, ale mám pocit, že to bolo smerované jej. Vieš, kto je jej otec? Jaroslav Kučerka, známy filantrop. Prispieva na charitu, stavia studne a školy v Afrike, prispieva na útulky, na liečbu chorých detí. No, a prečo sa z neho klujeme už trochu?